Teda vítam vás pri ďalšej výzve. Už nám prišli tie očakávané rybičky zo Švédska. Maťo sa ich už snaží otvoriť. Sme tu všetci štyria, Miloš, ja, Maťo a Roman. A ideme na miesto konania. Všetci sa veľmi tešíme. Nikto nič nehovorí. Je mi navracanie už teraz. Po tých videách, čo sme videli na YouTube, no neviem. Tešíme sa všetci. No Maťo, otvoríš to už konečne? A ideme pokoriť výzvu. Neobedoval som špeciálne kvôli tomu, že to chcem vychutnať. Ja som si dal sír, dúfam, že ho už neuvidím. Takto tie rybičky už máme trošku dlhšie doma. Už sú aj pokazené asi. No, snad sa nám teda nepokazili. A dúfam, že nám poslali správne, pretože ako vidíte, takto otváram a už mám na to dobré nervy. Pretože to Maťo, ukáž to ty. kurierská spoločnosť... Maťko, pochvál sa s tým, ukáž, nehanbi sa Teraz to. mám krabičku. Vážne, nehanbi sa. zabalila. No. Ešte aj príručka je k A tomu. máme, že Oscar Sursturming, dostali sme Aj ku tomu... príručka je k tomu, ty kokos. Dostali Dobre. sme ku tomu nejaké, že dobrý deň, ďakujeme za vašu objednávku v našom e-shopu. Inštruktáž. Vám posílame na To doporučenie. nemusíš. Pokud tento výrobnek znáte, iste víte, jak s ním zachádzať. Pokud chcete poprvé, tak doporučujeme. Venku konzervu otvárať. Žiadne miestne... Ryby nekonzumovať samostatne. Je! Jo, dobre. Naozaj? Ryby konzumovať bez vnitnosti. Čo to? Koko, to To mám má čereva. vnútornosti. Ježiš. Predvetu? A na konci úplne veľkým upozornenie. Zápach tejto švédskej špeciality je skutočne extrémne silný. Výborné. A zmenu To je pozdravom blbosť. Peter Opichal. Takže Peter Opichal, Ďakujeme veľmi pekne No ukáž tú onu. a ideme pokoriť túto výzvu. Krásne nám to Ukáž tu tú krabičku, ja to chcem vidieť naživo. Ježiš, ona to tak... Ukáž to. Ježiš. To čo je? Ty kokos! Tak toto je normálne chemická zbraň, Ty ľudia. kokos, aj to je také... Daj to na kameru, Maťo. Matej, ukáž to, je to tu. Oskar, No dobre. usratérite, smradlavé pazuchy. Fúha. Dobre, tak týmto sa s vami zatiaľ asi lúčime. Vidíme Za sa. chvíľku sa ozveme z miesta konania. Červeným končím.